desiatý ročník najúspešnejšej talentovej show je vo finále. Toto je ten moment. Toto je naozaj sné. 8 finalistov zabojuje naživo o váš hlas. Už to není v našich rukou. Ktorý rozhodne, kto zvíťazí v jubilejnom 10. ročníku. Už je to naozaj iba vo vašich rukách. Veľké finále show Česko-Slovensko má talent. Naživo v sobotu o 20.20 na Jojke.